A zda služobně nejstarší moderátor verejnoprávnej inštitúcie už o pár sekund usadne oproti mne. Ostaňte s nami. Pán Lubomír Bajáník, akademik, moderátor a dlhoročná tvár verejnoprávnej služby a historicky prvý hosť. Vítajte u mňa. Ďakujem pekne za pozvanie. Vítajte u Mateja. Teším sa. Pán Bajáník, ako sa dnes máte? Veľmi dobre. Keď nakrúcame, tak sa popoludne chystám do práce. A je pekný deň, je pekný zimný deň. Keďže nahrávame v blízkosti susedstva, kde bývam, takže by stačilo v podstate vyliezť len v papučiach, tak povediac, a dostať sa až sem. Takže mám dobrú náladu, hoci som stával veľmi skoro, o 4 ráno. A prečo? Mám také obdobia, neviem, asi mesačného svitu, podľa toho vstávam, ale mne sa to veľmi opláca, ja milujem rána, každé ráno znamená pre mňa akoby začiatok nového dňa, začiatok nového života a ráno aj učím v škole, čiže mám pocit, že z toho stihnem veľmi veľa aj do 9. do 10. hodiny, ale potom príde deň, chvíľka, že si potrebujem zdriemnúť, takže mám takého obednejšieho šlofíka, si dám možno na pol hodinku a môžem pokračovať ďalej do večera. Výborne, že sme to odštartovali takouto odpoveďou a hneď prejdeme na klip. My sa presunieme späť o 30 rokov. Vážení diváci, no a teraz v cykle programov k 40. výročiu Slovenskej televízie uvádzame televíznu adaptáciu klasickej komédie Petra Zvona Tanec nad plačom, ktorú réžine pripravil Pavol Haspra. Čo vám prebehlo hlavou, keď ste to teraz videli? Príjemné začiatky, trošku divoké 90. roky, politicky, spoločensky, ale zároveň veľmi príjemné časy, lebo som bol študent a to oblečenie, tak to je samozrejme sa hovorí same za seba, takéto pekné ružové s nejakými kvietkovou viazankou, ale v zásade napríklad tie 90. roky mi prebehli moji študenti, pretože oni chodia teraz oblečení tak, ako my sme chodievali v 90. rokoch, teda vynímajúc takéto divoké saká, ale to oblečenie je veľmi, veľmi príznačné pre 90. Videli ste nejakú nostalgiu v tomto videu? No samozrejme, však viac vlasov, mladšia tvár. Ale v štramách ste boli už za mladá. Ale ďakujem, ale je to, podľa mňa, bolo to také akoby obdobie, keď si človek uvedomuje, že tak toto sú tie začiatky a každý mal nejaké začiatky. Bol som hodený do vody. Pamätáte si, koľko ste mali vtedy rokov? No toto, neviem, či to bol, ktorý to bol rok, či 96, 97 možno. 96. 96. A dokonca viem dátum vysielania. Písal sa 1. december roku 96. No a viete, čo je fantastické? Že sú ľudia, ktorí si to dokážu, že si to nahrali. Lebo tieto hlasateľské vstupy sa nikdy nenahrali tu. Vždy naživo, vždy na spamäť. Ale boli fajnšmekri a sú fajnšmekri, televízni alebo video, ešte vtedy na VHS, ktorí si to nahrali a teraz, keď sa to objaví, tak som nadšený, lebo nikde to nie je v archíve slovenskej televízie. Stiahujete si to potom? Nie, nestiahujem. Občas sa na to pozriem, ale mal som 19 rokov. Presne tak. Medzi 19 a 20 rokmi. Presne tak. Čo sa robilo vtedy inak? V príprave, v technike, v štýle? Čo sa robilo inak? Prichádzali ešte len počítače, čiže všetko bolo analógové, písalo sa, ešte sa klepalo na stroji, ale už aj do televízie prichádzala technika. Robilo sa inak to, že napríklad na tom vysielacom pracovisku, to možno ani diváci nevedia, hlasateľ zostával v podstate celý poldeň alebo deň, podľa toho, ako mal službu, či rannú, popoludnejšiu alebo večernú, a komunikoval celý čas s tou posádkou vysielacieho pracoviska, s režisérom vysielania, mal tie hlasateľské vstupy. Takže to je prvá vec, že to vysielacie pracovisko už teraz obsluhujú možno 1-2 ľudia a všetko ide z počítača. Vtedy sa púšťalo ešte z kaziet, tak betakamov alebo tzv. C-čok, alebo hlasateľská profesia už jednoducho neexistuje. To je iné. Hlasateľ bol sprievodca programu, ľudia si často sa k nemu zhliadali, nie ku mne, ale napríklad k tým dámam, ktoré boli moje kolegyne, Nora Beňačková, Soňa Millerová, Alenka Heribánová a ďalšie. A tá profesia zanikla
Mali ju aj iné verejnoprávne televízie v okolí, v Poľsku, samozrejme v Česku, ako v Československu, ale aj v Rakúsku napríklad. To možno málo kto vie. A táto profesia už zanikla, to je iné. Ale iné je samozrejme aj to prostredie pre mňa osobne, pretože ako študent musím úprimne povedať, že ešte som nebol tak nápojený na tú televíziu. Bral som to, že toto je s rezervou? S rezervou, že toto je taká akoby zárobková, hoci to nebola veľmi zárobková činnosť, lebo sme dostávali asi 120 korún za službu. Ale bral som to akoby nejaké privýrobenie, nejakú zaujímavosť, ale nikdy to nebolo môj cieľ. Postupne sa to stalo. Rozumiem. Vlastne ten trend tých hlasateľov bol v 90. rokoch, v 0. rokoch, niekedy aj tie 10. roky, to si vás pamätám, ste robili toho hlasateľa a ten trend v Európe bol, ten nastal. No ale my poďme teda na váš začiatok. Mňa by zaujímalo, ako ste sa dostali pred tú kameru. Už teda vieme, aká bola vaša prvá pracovná pozícia v slovenskej televízii, ale aký bol ten štart? Ako ste sa dostali? Tak štarty sú vždy ťažké, aj začiatky sú ťažké, ale ja hovorím, že som nemal nejakú snahu, ambíciu pracovať v televízii. Predtým som chodil na rôzne recitačné súťaže a podobne, ale všimol si brat v slovenskej televízii, že je inzerát, že hľadajú externého hlásateľa. Čiže samozrejme brigádnicky. A ja som sa prihlásil, prišiel som na konkurs, kde sme sedeli vo veľkej miestnosti, v podstate v takej tej premietacej, kde boli niekoľko stoviek ľudí, ktorí mali najprv písať sloh, my sme mali napísať sloh, že úloha externého hlásateľa v slovenskej televízii a počase som dostal pozvánku na kamerové skúšky, až napokon ja som býval vtedy na internáte na Ivanskej ceste, nemali sme telefón a mi z vrátnice volali, že volajte do televízie, vám sem volali, tak som volal z telefónnej budky vtedy ešte, že čo sa dialo, čo sa deje a mi oznámili, prijali sme vás. A to bol taký prvý, že čo? Šok. A išiel som na také prvé skúsy do televízii. Ujala sa ma skvelá Norika Beňačková, ktorá je takou mojou televíznou mamou, pretože vďaka nej som v televízii, ona ako hlásateľka, ale aj taká matka moderátorov. Takže pomohla vám? Pomohla mi veľmi. A ako vám pomohla? Pomohla mi so známením sa s prostredím, s tým, čo je úloha hlásateľa, nejaké základné tie jazykové prvky, aký mám byť spoločenský, ale teraz možno to vyznie neskromne, ale keď som si sadol a oni sa pozerali na mňa, niečo som povedal, že Ľubo, o týždeň vám dáme službu. Vtedy som sa ešte viacej roztiekol, že mondie, pre Boha živého, že čo? Lebo to nie je ako teraz, že teraz máte kamery všade, všetci sa kamerujú, pri každej príležitosti si môžete vytvoriť nejaký videozáznam a sa môžete vidieť fotografiu, spomienku, kdekoľvek, akokoľvek. Ale televízia vtedy znamenala, že naozaj štúdio alebo vonkajšia kamera a teraz sa posadte pred divákov a viete, že vás sledujú 10 000, možno 100 000 ľudí. Takže dostal som veľkú dôveru v tom, že už po nejakých týždni, dvoch som mal tú prvú rannú službu. Samozrejme, že takto sa vytriasli kolena, všetko, čo sa dá. A dostal som ale inak aj dobrú školu, napríklad od Alenky Hrybanovej, že ako postupovať v prípade trémy, keď sa človeku trasie hlas. No a mal som tie prvé služby, čiže tie asi takých 8-10 služieb mesačne, možno aj menej, lebo som si povedal, pre mňa je dôležitejšie škola. Bolo to ťažké štúdium histórie. Boli ste vysokoškolák ste boli už. Áno, vysokoškolák, ale bolo to ťažké denné štúdium. Predstavte si dejiny, kde sa človek učí na jednu skúšku, niekoľko tisíc strán. Angličtina tiež nebolo, lebo to je anglistika, amerikanistika. Moja priorita bola škola. A popri tom, dobre, keď budem mať voľný čas, tak zájdem do televízie a môžem si odrobiť nejaké služby. Ja už viem teda o vás, že ste vyštudovali tú angličtinu a históriu. Ktoré akademické zručnosti sa vám najviac hodili v praxi, alebo ktoré sa vám hodia aj teraz v prítomnosti? Určite je to rozhľad. A to ešte nie je zručnosť, ale je to samozrejme vedomosť, ten historický aj rozhľad tej anglistiky, amerikanistiky, lebo to nebola iba filológia, to boli aj anglické a americké štúdia, to znamená, že všetko, čo súvisí s kultúrou anglických hovoriacich krajín. A to sa mi nesmierne hodí do dnešných dní, pretože vy, keď pochopíte, povedzme, historický pohľad na tie udalosti,
úplne sa vám otvárajú iné rozmery, napríklad kontextuálneho spracovania toho spravodajstva, pochopenia tých udalostí. A preto aj ja vyzývam svojich študentov, prosím vás, buďte zvedaví, robte čo najviac, zaujímajte sa. A potom tá druhá vec bola samozrejme ten jazyk, angličtina sama o sebe, že som mohol si vyhľadávať informácie v cudzom jazyku a takisto aj v podstate overovanie si informácií, ten vedecký podklad, ktorý spočíva v tom, že vy dôverujete tomu, čo naozaj má nejaký vedecký, racionálny základ. Emócia samozrejme vždy prichádza do tej televízie, to je normálne aj pri každom z nás, ale tá vysoká škola naučí človeka naozaj pozerať na veci nie by som to zjednodušil, ale pozrieť sa na veci z nadhľadu, profesionálne, jasne. Nemusí byť taká situácia vždy, a ja som taký človek, ktorý dokáže byť veľmi emotívny ale v zásade ma naučila množstvo faktov, množstvo informácií a kontakty. To vieme preniesť aj do dnešných dní. Ale teraz mi napadlo, že mal som takého kamaráta a ten stretol svoju kamarátku, že čo robíš teraz? A tak išiel tak len po ulici. Záňam kontaktíky. To je pre mňa dôležité. Takže kontaktíky. A tie kontakty sa mi zišli teraz, lebo ich využívam vo svojej práci. Výborne. Zaujíma ma, vy ste študoval učiteľstvo, alebo nie? Áno, bol to učiteľský smer. OK. Ale vy ste to asi v živote nepoužili, že? Ten dej by ste nikdy neučili. Neučil som, mal som samozrejme takto stredoškolsky. Bol som na praxi, na gymnáziu, keďže sme museli praxovať, mám pedagogické minimum a tak ďalej, čiže teoreticky by som mohol učiť. Tak sme dvaja. Ale zároveň sa to trošku vrátilo, to učenie, ale asi sa k tomu dostaneme. I v inej podobe. My sa ešte vrátime k zlomovým momentom vašej kariéry. Ktoré skúsenosti, či už dobré, tie kladné, záporné, by ste označili za vaše zlomové? A zaujímal by ma aj ten moment, kedy ste si povedali, že takto to bude ďalej. Viete čo, ja som nikdy ani nemal nejaký presný cieľ. Možno patrím k tým ľuďom, ktorí sa nechávajú unášať viac časom, prúdom, životom. Netlačím na veci a netlačím na pílu, pretože si myslím, že niekedy je to kontraproduktívne, ale zároveň, ak príde tá príležitosť, napríklad a človek si uvedomí, že toto je niečo dobré, toto je niečo zaujímavé, kam ma môže posunúť, tak sa ju určite chopím. A mal som asi skôr šťastie na ľudí, ktorí si ma všimli, než to, že ja by som bol nejaký aktívny človek v tomto a videli napríklad môj prístup k práci, že ako sa snažím pristupovať k novým veciam, ako si či už overujem informácie, mám kontakt. Veľa robí napríklad aj komunikácie s ľuďmi, ako sa dokážete naladiť na ich tón, na ich myšlienky, že ste im blízki. Je to taká psychológia trošku, že aj my dvaja, keď sedíme, že vlastne vždy je to taká aj trochu psychológia, že to nie je iba odpoveď a otázka, odpoveď, ale že vždy sa musíte nejakým spôsobom naladiť na seba a vtedy je to... Porozumieť si a vtedy to ide a toto je súčasť napríklad tej moderátorskej práce a podľa mňa aj tí ľudia pochopili, že som empatický človek. Niekedy až príliš, že sa vcítim do kože toho druhého až príliš veľmi, že to prežívam, ale základ... A ja si myslím, že to je základ nielen tejto profesie, ale mnohých ďalších, že byť empatický, teda myslieť alebo pozerať sa aj očami toho druhého na tú druhú stranu. A podľa mňa viac ako aj takéto, samozrejme, tie profesionálne možno zručnosti, že jazyk a komunikácia, možno výzor, neviem, ale ja si myslím, že veľa z nich pochopilo, že som empatický a že viem aj zorganizovať si nejaké veci. Čiže toto boli pre mňa akoby zlomové momenty u ľudí, ktorí sa rozhodli, že ponúkneme ti spravodajstvo, ponúkneme ti pozíciu moderátora, ponúkneme ti Ľubo, ty vieš ten jazyk, prosím ťa, choď do zahraničia, urobíš skvelú reportáž o tom. A vedeli asi sa spoľahnúť na mňa, že to musela byť, že asi, keď ma niekto niekam vyšle, niekto mi dá tú dôveru, že mi zadá dôveru, že na konci dňa ich nesklamem.
dúfam, že som to tak robil, lebo vždy príde situácia, že nejaká ťažká a podobne, že nemusí niečo výjsť presne. Ale dôvera a práve táto empatia, ja si myslím, že zohráva mimoriadne dôležitú. Takže inými slovami môžeme povedať, že ľudskosť je ten zlomový okamih. Dobre ste to vystihli, úplne je to tak. Samozrejme treba všetky profesionálne zásady. Aj ľudia očakávajú od profesionálneho, povedzme, vystupovania v médiách, profesionálnej televízie, médiá verejnej služby, že máte všetky tie profesionálne zručnosti. Ale keď je tam ten bod navyše, taký ten dzíbik, taká tá čerešnička na torte, tak vtedy možno príde niečo, že prichádza aj taký istý druh prepojenia medzi tým divákom alebo poslucháčom a medzi tými ľuďmi, ktorí vystupujú na televíznej obrazovke. Keď sa pozrieme na vašu cestu vo verejnoprávnej inštitúcii, tak sme zaznamenali niekoľko pracovných pozícií, ktoré ste mali. Takže hlásateľ bola prvá. Čo bola tá druhá pozícia? Tá druhá pozícia bola redaktorská. To znamená, že som bol redaktor zahraničného spravodajstva a zároveň som už potom dostával postupne ponuku aj na moderovanie, alebo teda odprezentovanie spravodajstva toho večerného, keďže vznikli v roku 2001 dvojice. Ja som moderoval s Andreou Stoklasovou a takisto som mal popri tom služby v zahraničnej redakcii. Čiže som vyrábal príspevky, chodil na nejaké výroby, musel som vyrábať či už krátke alebo analytické materiály, archivoval som a podobne. Potom ďalšou profesiou bol, keď nastúpil riaditeľ Richard Rybníček, tak sa to trošku zase prekoprclo. V 2004 tuším to bolo. A som išiel pracovať ako moderátor ranného vysielania, ranných správ. Vznikol ten koncept, ktorý v podstate sa ťahá až do dnešných dní, že s nejakými prestávkami. Áno, že nie je to ranné vysielanie lifestyleové, ale ranné vysielanie spravodajsko-publicistické s nejakými rozhovormi. Ale potom opäť prišla ponuka od tiež toho istého vedenia, že ideme to zmeniť a vtedy som opäť bol moderátor. Hlavných správ. Áno. Ale medzi tým prichádzali už postupne aj ponuky na moderovanie napríklad publicistických relácií, teda sféry dôverné, neskôr už potom aj SK-dejiny alebo rôznych spoločenských podujatí. A to ma v podstate sa ma drží, alebo drží sa ma to až do dnešných dní. Najmä s mojou kolegyňou Žanet Štefánkovou, lebo nás často volajú na rôzne spoločenské podujatia takého seriózneho charakteru. Tak vďaka Bohu za ňu. Áno, áno. Od ktorého roku ste vlastne spolu v komunikácii, alebo odkedy ste spolu v kontakte, lebo vy ste taký silný tandem, spoločný už niekoľko rokov. Ale keď si to tak povieme, že Bajaník a Žanetka, tak vy povedzte, kedy vlastne vás osud spojil, kedy vás dal dohromady? Ja som už, možno začnem tak, že som Žanet vnímal už v rozhlase. Ona pôsobila ešte kedysi v DCA rádiu a myslím, že v Twiste a potom pôsobila v Rádiu Slovensko. Potom som ju vnímal ako moderátorku Duelu, ktorý dnes robí Gregor Mareš. A neskôr dostal teda ponuku v spravodajstve a myslím, že okolo roku 2011, teraz neviem, možno tí televízni fajnšmekri si to niekde nájdu, ale mám pocit, že okolo toho roku sme boli možno neskôr spolu, alebo sme sa striedali, alebo opäť sme zase spolu. Čiže no už je to dobrých 14-15 rokov by som povedal. Stretávate sa aj mimo kamery? Občas. Viete čo, stretávame sa na káve, dáme si raz za čas kávu, alebo ideme von na vianočné trhy a podobne, ale dosť veľa si povieme a veľmi dobre si rozumieme aj v práci, takže tam si povieme to, čo chceme. Ale bola na mojich oslavách narodení, takže sme mimoriadne dobrí kolegovia a kamaráti. Ešte teda k tým narodeninám vaša mama mala jubileum. Áno. To všetko najlepšie máme. Ďakujem veľmi pekne. Oslavili ste to pekne? Oslavili sme to skvelo, opäť v rodinnom kruhu a mama je naše slnko domácnosti, ktorá ju ťahá už dlhodobo a takže myslím si, že... A potom vy ste čo? Vy ste mráčik? Nie som mráčik, ale viete, že mami sú také bytosti, ktoré to držia v rukách, akoby celú aj domácnosť, aj rodinu a zároveň ona ma naučila mnoho vecí, ktoré tým, že bola riaditeľka v materskej škole, dlho učila, tak možno aj
z komunikácie s ľuďmi, ktorá je dôležitá. A to som si vydle zapamätal od nej, že vieš, kto tak najviac pindá v tej práci, kto nič nerobí a najviac pindá, daj mu tú pozíciu, daj mu funkciu, daj mu tú, nech sa ukáže. A že či bude potom pindať aj naďalej, lebo že či to dokáže urobiť lepšie. Takže to ale samozrejme to je ten manažerský prístup. Ja som nikdy nemal ambície byť v manažerskej pozícii, pretože viem, aké to je zodpovedné a ťažké. Ale sú také zaujímavé grify, ktoré by som možno uplatnil aj v budúcnosti. Výborne. Keď riešite udalosti, ktoré horia, a paralelne máte témy, ktoré potrebujú roky kontextu. Ako riešite ten balans medzi rýchlosťou a hĺbkovým vysvetľovaním? A máte na to nejaký vnútorný checklist alebo príklad, ktorý by ste uviedli? Toto je veľmi komplexná otázka, lebo teraz budem to vzťahovať na televíziu, konkrétne na... Jasne, pokojne teda aj tie SK dejiny. Môžeme to dať aj s tým spojiť. Tá televízia je zaujímavá v tom, že ponúka už v súčasnosti kontinuálne napríklad spravodajstvo. Čiže ak prichádza prvá informácia, tak tá televízia ho vie použiť iba v textovej podobe. Nabaľuje sa ďalej obrazovo textová, to znamená moderátor prečíta prvé obrázky a potom prichádza, čo ja viem, živý vstup, až napokon to vyvrcholí spravodajským príspevkom. To znamená, že v žurnalistickom žargone report, my to voláme všetci reportáž, klip alebo čokoľvek čo, a potom publicisticko-spravodajským rozobratím v nejakých komentároch dňa napríklad. To znamená, toto je taká cesta z prvej informácie, ktorá takto putuje počas celého dňa alebo počas niekoľkých dní. A samozrejme, tu prichádza dôležitosť zdroja. To učíme aj žurnalistov a to sa aj vždy pýtam, keď ľudia nerozumejú tej žurnalistickej profesii. Ale ako to, že sa to nedali do správ? Ja som to videl na Facebooku. Takže toto je overovanie informácií, zdroje, ktoré sú napríklad agentúrne, niekoľkonásobné overovanie. Samozrejme, ľuďom sa stane chyba v spravodajstve, v rýchlosti, ale dôležité je pre také médium, seriózne médium, aby sa ospravedlňovalo, keď sa stane nejaká chyba. Poviem to, čo sme sa naučili, a to sa myslím učili žurnalisti aj v Čechách, v Česku, a to bola streľba na Filozofickej fakulte v Prahe. Viete, prichádzali rôzne informácie, rôzne videá sa objavovali, ale aj my sme zverejnili napríklad jedno z tých videí, ktoré sme si mysleli, že nemá, a ktoré sme potom vyhodnotili, že ho nemáme zverejniť. Takisto tá bola aká je komunikácia s verejnosťou práve v čase takejto udalosti, keď sa ešte deje. A naučili sa aj novinári, lebo som sa rozprával s kolegyňou, ktorá je v Prahe, slovenskej televízie, s Katkou Vítkovou o tom. A my sme sa aj my poučili, aj hovorila ona, že aj poučili sa české médiá, že vlastne to priebežné neustále informovanie môže spôsobiť a mohlo spôsobiť vlastne problémy, či už polícii alebo ostatným ľuďom. Kolaps. Mohlo spôsobiť aj životu nebezpečné situácie. Čiže tam je veľmi dôležitá práve žurnalistická zodpovednosť. Samozrejme, my sme nešli až do takých krajností, ako niektoré, povedzme, súkromné alebo bulvárne médiá, to nie, ale predsa len boli nejaké veci, ktoré sme potom zobrali späť, že toto sme radšej nemali urobiť. Ale bolo to vždy bona fide, teda v dobrej viere, informovanie. Preto aj v súčasnosti existuje taká dichotómia v tej žurnalistike, že chcete byť prvý, ale keď nebudete prvý, tak samozrejme nebudete mať nejakú klikanosť a podobne, ale zároveň, keď to chcete overiť, tak to trvá nejakú chvíľu. Možno ten chat GPT alebo tie informácie, alebo umelá inteligencia nám v tom do budúcnosti viac pomôže. A potom samozrejme tie médiá, alebo ľudia, alebo konzumenti toho novinárskeho obsahu zostanú na tých médiách, ktoré sú prvé. Ale ak veria, povedzme, že to médium nejaké seriózne, čo je médium verejnej služby, overuje tie informácie a seriózne to spracuje, tak aj to je jeden z nástrojov, ako byť dôveryhodný a ako si udržať tých divákov. Čiže bol to príklad, keď sme sa aj my poučili, ale takéto situácie samozrejme bývajú a radšej učím aj študentov, že byť ostražitý, overovať si informácie, neveriť hneď všetko, čo sa nachádza aj na sociálnych sieťach,
Typickým príkladom sú, povedzme, veľmi citlivé veci, ktoré sa potýkajú detí, zneužívania detí a podobne. To sú všetko ťažké veci, keď naozaj aj ten novinár má pred sebou musí mať ten etický kódex a vie, čo sa má spracovať, vie, ako má postupovať, vie, aké má obrázky zverejňovať a podobne. Ale každé médium je v súčasnosti nie iba televízia, rozhlas, ale viete, že online médiá sú tu k dispozícii. Teda niekedy to, čo vidíte na obrazovke, sa náhodou zjavia v online a opačne. Táto synergia tu existuje, ale potvrdila sa mi, že radšej je v tej komunikácii je dobré naozaj tá zdržanlivosť a to overovanie aj z dvoch zdrojov, minimálne z dvoch zdrojov, je mimoriadne dôležité. Už ste naznačili etiketu a my teda poďme k etikete. Stretávate sa s etickými dilemami? Vždy. Vždy? Konkretizujte. Sú etické dilemy napríklad pri ľuďoch, ktorí sú... väčšinou to býva pri nejakých trestných činoch, že do akej miery prichádza... máte ten inštitút človeka, ktorý nie je odsúdený, čiže je ešte platí prezumcia neviny. A do akej miery zverejňovať jeho meno, zverejňovať jeho údaje a podobne. Čiže aj na toto existujú, povedzme, nejaké etické pravidlá, že tá dohoda je, že keď je to človek verejne činný, tak by to malo znieť aj to meno. Keď nie, tak radšej teda iba iniciály a nedávať mu tvár a podobne. Potom sú to samozrejme zverejňovanie v nejakých citlivých informácií, ktoré môžete vy vedieť v nejakej súkromnej komunikácii, ale nejakým spôsobom sa nedajú uveriť. A vtedy samozrejme prichádza to overovacie štádium v rámci spravodajského alebo toho redakčného procesu. Nemôžete zverejniť klebety, to sa nedá. Určite pri vojnových konfliktoch majú naši kolegovia redaktori, že do akej miery vlastne zvýrazňovať obete, ako ich zobrazovať, a akým spôsobom dávať priestor takej a onakej strane. Je tu falošná dilema, je tu falošná dichotómia sa tu vzniká, že treba dávať priestor niekedy aj agresorovi, aj obeti, čiže to sa hovorí, že malo to byť objektívne, teda Žid versus Hitler, tak má vyzerať ten príspevok napríklad. A tu už prechádza do toho, že vlastne aká je novinárska zodpovednosť, aké sú nejaké ľudské poslanie. Opäť to naviažem na aj médiá, nie len verejné služby, že majú udržiavať aj súdržnosť spoločnosti a majú prinášať vlastne, čo sme sa na začiatku bavili, že to málo kto vie, že aj v tých zákonoch o verejnoprávnej televízii, rozhlase je, že máme prispievať k súdržnosti spoločnosti. Čiže tá ľudskosť tam je normálne v zákone zakotvená, len ono je potom treba ďalej rozoberať. Je to všetko na tých novinároch. Takže... Je novinároch a editoroch. A to je rozdiel aj samozrejme medzi ostatnými, keď sa niekto nazýva, že ja som akože kvázi médium, že to má niekoľko postupností, teda je novinár, ale potom je editor, tie druhé oči. A vedúci vydania. Vedúci vydania a potom samozrejme aj šéf-redaktor. Môže to byť človek, ktorý je úžasný, ktorý samozrejme dáva tú redakčnú nezávislosť. Samozrejme môžu byť ľudia, ktorí sú šikovnejší a menej šikovní a vtedy zase to je komplikovanejšie, ale to je v každej redakcii. Má byť novinár neutrálny, alebo mal by mať aj postoj? No, môže mať postoj. Samozrejme, že postoj môže mať. Otázka je, že v akom žánri ho použijete. Ja mám postoj, mám osobný, ľudia ho poznajú, ale som spravodajca, čo znamená, že naozaj toto by mala byť nejaká vec, ktorá je nadstranická, nezaujatá, objektívna. Objektivita tiež má niekoľko rozmerov, že to nie je iba vyváženosť, ale je to aj nestrannosť, je nezaujatosť a faktickosť. Na to sa zabúda, že tá pravda a fakty a to je dôležitá časť objektivity. Čiže ak hovoríme o tomto, tak áno, ale novinárčina nie je spravodajstvo len. Žurnalistika je veľmi, veľmi bohatá, čo znamená, že máte rozličné komentáre, máte rozličné publicistické žánre,
A tam sa dokonca aj ten postoj môže vyžadovať, lebo je v podstate vám kreuje istý druh osobnosti a neznamená to, že keď má niekto nejaký názor, nejaký postoj, že ten človek akoby nemôže byť dobrý alebo zlý. Dobrý alebo zlý. Čiže je napríklad na nejakom médiu, aby zabezpečilo, že aby bola tá televízia, povedzme, objektívna, vyvážená, nie práve iba v tam, ale vo svojom celku. Čiže môžu tam pôsobiť ľudia rozličných názorov a postojov. A v súčasnosti máme pocit, že tá žurnalistika je až veľmi teda názorová, ale nie je to nič nové, nič špeciálne. Tým, že učím dejiny žurnalistiky, bola vždy. Ono sa potom, tá objektivita prichádza, alebo tá nadstranickosť, alebo nezaujatosť prichádza samozrejme, prichádza po nežnej revolúcii, lebo viete, ako vyzerala teda žurnalistika komunistická. No, čiže tá nadstranickosť bola veľmi, veľmi až na vyváženosť, až na milimetrov, až na lekárnické váhy sa dávala, že kto koľko povedal, lenže to nie je vyváženosť, to samozrejme tá objektivita spočíva, ako som už naznačil, v iných veciach. Ale aby som to uzavrel a zakončil, tak existuje dokonca aj angažovaná žurnalistika, čo by na Slovensku asi už nikto neprežil, ale prichádzala napríklad s vojnou a s vojnovým spravodajstvom, aj čo je vojnou vo Vietname a ďalšími vojnami, že a tá dilema novinárska bola, že dobre, teraz mám byť nadstranický aj pri vojne, ale ako môžem byť nadstranický, keď niekoho zabíjajú, keď niekoho vraždia, keď niekoho prichádza do genocídy. Čiže som na strane ľudskosti. Opäť sme pri tej ľudskosti. A vtedy už tá novinárčina začína byť trošku angažovaná, lebo píšete, alebo tvoríte. A to teraz nehovorím iba u nás, to hovorím aj kdekoľvek na svete. Ona naozaj prichádza aj v Amerike s tou vietnamskou vojnou, že, a potom ďalšími aj vojnami inde, že ona, tá žurnalistika, sa orientuje potom práve k tomu, aby smerovala k obhajobe ľudskosti, ľudských práv, humanity a podobne. A potom vám niektoré výroky alebo niektoré činy niektorých politikov vychádzajú, že je ich treba dobre zaznamenať, dať ich do kontextu, ale to hovorím ako jeden z príkladov. A kde je podľa vás tá hranica medzi nadhľadom a hodnotou? No, to je dobrá otázka. Kde to opäť, nastáva? ja by som sa opäť vrátil k tomuto, že ten nadhľad nadhľad vás je určite profesionálna zručnosť, aby ste nešli do niečoho, ale naozaj sa pozreli na to zo všetkých svetových strán, ako sa dá. Ten kontext je mimoriadne dôležitý. A hodnoty opäť prichádzajú do toho, ktoré sú aj definované a sú podľa mňa v každom z nás, a to je presne tá ľudskosť, súdržnosť, ako som už hovoril, humanita a vtedy vám vychádzajú niektoré veci aj v tom žurnalistickej praxi tak, že musíte stáť akoby na strane verejnosti. To znamená, že vy síce dávate priestor politikom, rozličným ľuďom. A politici sú tiež verejnosť, nevyľučujme ich. Oni sú súčasťou tej verejnosti. Ale ak sa mám rozhodovať, že v tom... A nemusí to tak vždy dopadnúť na konci dňa. Môžu diváci nás kritizovať, určite aj kritizujú, aj majú prečo. Ale na konci dňa by... Teraz hovorím, ten ideálny stav by malo byť každé médium akoby na strane toho človeka, verejnosti. Čiže toto by mal byť ten akoby ideálny stav. Nie je, ani nebude, aby som to zakončil. Vždycky to je tak, že nikomu predsa 100% nevyhovíme. Nie, ani nebude, ale hovorím, že toto je jeden z takých tých možno idealistických cieľov aj žurnalistiky, ktorá mimochodom ale v minulosti bola vždy zameraná na presadzovanie politických názorov, politického svetonázoru, presvedčení, bitky za budúcnosť, rôznych práv, rôznych skupín, menšín, žien a tak ďalej. A v neposlednom rade aj bola zameraná na zarábanie peňazí, čiže
to bolo základ, keď vznikla masová žurnalistika, šestáková tlač. Jednoducho to boli, médiá začali byť v podstate len prostriedok na zarábanie, nie len, ale prostriedok na zarábanie peňazí a presadzovanie si na nejakého politického postoja. To je história, také sú dejiny, ale my sme sa už dostali trošku inak, pozeráme sa na to z tohto nadhľadu a tiež sa učíme aj záchodu, za pochodu. Je tu dežurnalizácia, to znamená, že nemusia to byť médiá, ktoré sú také tie tradičné, ale každý môže byť médium. Čiže toto je veľmi, veľmi dôležitý prvok, ktorý aj dnes prežívame. Učíme sa za jazdy a záchodu. Vy ste pekne premostili, lebo teraz sa chcem opýtať vlastne na to. Ako vnímate súčasný slovenský mediálny priestor? V čom by mala byť verejnoprávna televízia iná ako komerčná? A akú rolu zohrávajú dnes sociálne siete v spôsobe konzumácie spravodajstva? Opäť obrovská téma. Nedovolil by som si úplne hodnotiť slovenský celý mediálny systém, lebo... Tak môžeme televízie. Môžeme televízie, lebo človek nestíha, poviem vám úprimne, že sleduje, ale nestíham všetko sledovať, lebo naozaj je ten mediálny priestor bohatý. Pozeráte aj zahraničné? Určite, veľmi rád. Ja pozerám či už anglickojazyčné, nemeckojazyčné, ale aj poľské televízie a médiá, ktoré sú fantastické, mnohé. Gazeta Výborča, ale TVN, 24, TVP a podobne. Čiže porovnávam to aj v tomto stredoeurópskom priestore, nie len v tom českom, lebo my sa tak radi porovnávame s Čechmi a s Českom, ale je dobre sa pozrieť a ľudia rozumejú možno minimálne 50 až 70% z poľštiny, že pozrite sa aj na tie poľské televízie, že ako oni robia napríklad to spravodajstvo. Ale nech sa páči, chceli si. Ja to len povrchne tak poviem, ja porovnávam hlavne zvučky, grafiku a dizajn tých štúdií. No. Ktorý vám vychádza najlepšie teraz? A teraz stredoeurópsky priestor, či český? No, ako by som to povedal, je mi ľúto, že Slovensko tak zaostáva. Páči sa mi CNN Prima News. Proste majú tu úžasne, boli vlastne fantastickí s tým, že boli vlastne, čo sa týka Česká a Slovenska, prvý s tým, že už kamera nepotrebovala obsluhu. Áno. Ten dom vlastne. Presne tá izba, ktorá sa dá rôznym spôsobom konštruovať. Presne tak. Po schode, žiadne virtuálne, všetko je proste, ja viem, že asi tie peniaze pramenia aj z Ameriky, ale majú. My nemáme. Ale aby som sa vrátil k tomu, že tomu mediálnemu priestoru, tak ten slovenský určite prechádza istým prerodom. V čom? V tom, že samozrejme je tu obrovská konkurencia, samozrejme alternatívnych médií? Môžeme to tak nazvať? Jedna vec sú alternatívne médiá, to znamená, alternatívne médiá môžete byť vy. Okay. Podľa mňa. Ale potom sú tu médiá, alebo nemusíme ich nazývať hneď médiá, ale môžu to byť rôzne weby, alebo blogy, alebo rôzne služby pre ľudí, alebo zárobkové činnosti, ktoré samozrejme nemajú s médiami alebo s konštrukciou médií a s tou redakčnou praxou nič spoločné. Niečo si napíšem, čo sa mi páči, vyzerá to ako webová stránka, nie je to médium, lebo nemá to ten redakčný proces, ktorý by mohol mať médium a podobne. Ale samozrejme aj tu vznikajú rôzne preskupenia, alebo napríklad môže byť skvelý človek so skvelým obsahom a môže to dať na YouTube, môže to dať na sociálnu sieť, môže to byť vynikajúco overené, môže to byť super podcast, ktorý mnohom konkuruje aj to, čo produkujú tradičné médiá. Čiže ja to vôbec absolútne nič neodsudzujem. Toto je normálne súčasť tohto moderného priestoru. Rozdiel je naozaj to, ako vy pristupujete k tej žurnalistickej práci. Či to je seriózne, či overujete, či sa snažíte dať do toho čo najviac faktov, informácií, alebo len sú to nejaké útvary, ktorým chcete ovplyvňovať spoločnosť a jedno, čo si tam napíšete, a je mi to jedno, v akej je to verzii a stave. A toto samozrejme súvisí s tým, že aj ľudia by si mali uvedomiť, že čo je za tým, že to nie sú iba aj my. Napríklad ja nie som iba prezentátor správ, máme za sebou celý tím ľudí, ktorí na niečom pracujú. A to je takisto akoby ďalšie seriózne médiá, či sú to
v online, či sú to rozhlasoch a tak ďalej. Diváci ich nevidia, ale ale vieme, že sú tu. Že sú tam, že existujú. Bez nich vlastne by nebol výsledok výsledkom. Že? Áno, často ich niektorí považujú, že to sú tí, ktorí akoby strážia ten dom, lebo áno, sa to volá aj, že je to gatekeeping, alebo to je celá taká tá žurnalistická teória, že my sme tí strážcovia k domu, ktorí pustíme len tú informáciu, ktorú si myslíme, že by mohla ísť. Nie, je to opäť redakčný proces. Samozrejme, že mnoho to súvisí s nejakým subjektívnym, objektívnym nastavením aj redakcie, ale aj toho, čo sa deje. Ale neznamená to, že každá, ako som ešte raz povedal, to, čo letí na sociálnej sieti, okamžite informácia. Čiže, ak by som to zhrnul, áno, ten slovenský informačný systém, alebo slovenský mediálny systém je trošku v prerode. Je bohatý, je štrukturovaný, fragmentovaný, ale zároveň podľa mňa je demokratický. To znamená, že ponúka akoby širokú paletu. Kto si chce, to si tam nájde a to je základné zatiaľ pravidlo. Tým, že čelí tlaku politikov, čelí tlaku, dokonca aj vyhrážania sú. To je jedna vec, čo je veľmi vážna, ale v zásade zatiaľ sme akoby v nejakom modernom systéme. Čo chýba, sú samozrejme peniaze. Lebo malý národ má naozaj zase veľmi široký a fragmentovaný systém médií, čo je dobré, ale na druhej strane ako prežiť v takomto systéme je asi dosť zložité. Ale odpoveď som nedostal na otázku. Sa zamotal. Áno. Čom by mala byť verejnoprávna televízia iná? Táto má už v zákone, čiže má slúžiť verejnosti. A komerčné televízie to nerobia? Majú, áno, ale samozrejme ich poslaním je najmä, majú slúžiť verejnosti, ale dôležitý je zisk na konci dňa. To znamená, že vysielate niečo, čo vám dodáva aj zisk. Ale médiá, verejné služby a tak ďalej sa majú zaoberať tým, aby slúžili celej verejnosti a pokrývali celú verejnosť. A v tom ja vidím obrovskú pridanú hodnotu takejto ustanovizne, keď je dobre fungujúca a spravujúca sa a všetko má, ako by mala mať, že kto zo súkromných televízií vám ponúkne o dejinách Slovenska, kto zo súkromných televízií vám ponúkne o kultúre Slovenska. Tematické kanály predsa existujú. Tematické kanály existujú, ale sú o Slovensku? Nájdete na Discovery, na Spektre, koľko nájdete tam dokumentov alebo veci, ktoré sa zaoberajú práve Slovensku. Tým, že je to slovenská televízia, rozhlas alebo rozhlas a televízia slovenská, alebo slovenská, akokoľvek sa nazýva, tak to slovenský je tam veľmi dôležité. V podstate zaznamenať ten život, ktorý je tu. Vy si požilíte milión dokumentov o histórii na Discovery a o druhej svetovej vojne, nekonečné. Ale vy ste proste, vás zaujíma tento priestor? Tento priestor, pretože nikto to nezmapuje, ako funguje príroda u nás, ako fungujú kultúrne spolky, ako fungujú národnostné menšiny, ako fungujú ľudia tam a onám, aký pohľad máme na dejiny. Čiže toto nie iba v televíznom, ale samozrejme v bohatom rozhlasovom spracovaní. A ona dokáže to tak zaznamenať, že sa to stane súčasťou aj nejakého archívu. A to už je v podstate súčasťou nejakého kultúrneho a národného dedičstva. Predstavte si aj tú médiu verejnej služby ako isté, teraz to nebude také, že ale istý druh galérie, istý druh múzea, len v tom audiovizuálnom priestore, že dokáže v podstate nahonobiť toľko zaujímavých materiálov, ktoré stvoria súčasť nášho národného dedičstva. A plus, samozrejme, to je ten základ, že je to médium verejnej služby, ktoré má slúžiť verejnosti vo všetkých týchto oblastiach. Prispievať k súdržnosti, zachovať redakčnú nezávislosť a tak ďalej. XX veci. Ona sa líši, poviem príklad, napríklad počas covidu najviac ľudia sa obracali na médiá verejnej služby aj v Nemecku. Po Švédsku napríklad. Mladí ľudia si našli portál médií verejnej služby, najviac ho sledovali nielen počas covidu, ale si ho dokážu si získať aj mladých ľudí. Čiže dá sa to urobiť aj modernými nástrojmi a prostriedkami, ale že tam by mohli nájsť to, čo hľadajú, každá skupina obyvateľov, tak to je podľa mňa úplne až na nezaplatenie.
Zodpovední si to málo uvedomujú, ale podľa mňa toto je veľmi dôležitá súčasť toho mediálneho priestoru. Áno. Spravodajstvo je životný štýl, nie je to ranné vstávanie, čo ja viem, Žiješ tým, alebo nežiješ. Nežiješ tým. Žiadne dovolenky, žiadne víkendy, non-stop na mobile a ideš. Presne tak. Sú tam voľná, nejaké súvislé, ale víkendy, sviatky, nedelí sa týždeň tak, ako pre väčšinu populácie. Čo podľa vás robí dobrého moderátora? Zvedavosť, rozhľadenosť, empatia, schopnosť učiť sa nové veci, byť na porúdzi, v zmysle... Preložte mi toto To slovíčko. je také pekné slovenské slovo. To znamená byť na porúdzi, znamená byť oporou niekomu, mať ľudí, ktorých máte okolo seba nejaké kontakty a oni sa zase môžu spoľahnúť na vás. Určite sú to nejaké žurnalistické predpoklady, samozrejme všetky tie, ktoré súvisia s profesionálnymi zručnosťami, ale sú to aj zručnosti málo viditeľné. To znamená, že moderátor nie je iba prezentátor, ale on je aj organizátor. Lebo rozlišujeme teda moderátor, ktorý si pripravuje a povedzme človek, ktorý je akoby hlásateľom alebo prezentátorom. Všetko dôležité profesie, ale moderátorský, aj teoreticky je človek, ktorý je aj organizátor. To znamená, že si to, čo ste si vy tu urobili, zorganizovali ste si to, dali dokopy ľudí, pripravili ste si rozhovor, obvolali ste si ma. To je tiež súčasť tej moderátorskej profesie. On je čelo, on je v podstate akoby aj titulka toho programu, je čelo toho programu, ale zároveň je aj človek, ktorý pomáha zorganizovať a je istým spôsobom aj účastný na dramaturgii toho vysielania. Má aj relácie, majú dramaturga aj moderátora, ale spolupodieľal sa na príprave toho spravodajského celku. Ja už by som povedal, že tu sa spájajú dve hlavné úlohy. Redaktorská a tá moderátorská. Kedy je vlastne, kedy si všimneme, že aha, tu som redaktor, aha, tu som moderátor, lebo tá hranica medzi týmito dvoma profesiami môže byť naozaj na tenkom ľade. Môže byť na tenkom ľade a nikto to nemusí deliť, že toto je redaktor. Mnohí redaktori moderujú, mnohí moderátori redaktorčia. Čiže to je súčasť tej profesie, lebo vy si vyskúšate viacero aj profesí a vy viete, ako to vyzerá na tom pláci. Čiže ja som ako moderátor bol x reportovať v zahraničí, alebo som robil x rozhovorov mimo toho svojho klasického moderátorského priestoru, či už s dánskou kráľovnou, alebo ja neviem, s Dalajlámom, alebo sme boli niekde v Normandii a podobne. Ale je to súčasť priestoru a myslím si, že to pre toho diváka znamená, že ten človek sa vyzná, vie a má aj také onaké skúsenosti. Ale nevylučuje to, že človek, ktorý nemusí mať redaktor, môže byť aj vynikajúci moderátor, a vie nasať tie skúsenosti, vie byť empatický, vie to dostať do seba, do kože. Do kože, do prostredia. A musí byť akoby aj príjemný sprievodca, samozrejme podľa toho, že v akom ste žánri. Dajme tomu celým tým podujatím, udalosťou. Celým tým podujatím, udalosťou. K tomu prispôsobujete jazyk, slovník, k tomu prispôsobujete výber, ja neviem, jazykových prostriedkov, ako som spomenul, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja si myslím, že tá dôveryhodnosť je veľmi dôležitá. Tá vyplýva zo toho pred kamerou života, ale aj čiastočne aj za kamerou. To znamená, že to, čo vy robíte v súkromí, neznamená to, že ste lepší človek, lebo niekedy sa novinári tak štilizujú, že my sme tí lepší, nie sme, nemusíme byť. Je to súčasť napríklad etickej, a to je tiež veľká téma, že čo by mal novinár zverejňovať, lebo BBC má striktné, ale veľmi striktné pravidlá na to. Sú formáty, ktoré môžu byť z produkcie verejnoprávnej televízii, ale objaví sa na tej komerčnej stanice. Vidíte? Lebo ono sa to začalo stierať aj tiež historicky. Televízia verejnoprávna ako musela ísť ruka v ruke a musela dohnať tie súkromné televízie, ktoré mali zrazu množstvo šla. Že čo spravíme my teraz, že teraz nás nikto nebude sledovať a síce ponúkame skvelý obsah, vynikajúci vzdelávanie a podobne, ale že potrebujeme aj toho diváka, ktorý si pri tých väčších projektoch možno potom nájde čas aj na menšie projekty. Tak vznikli ten koncept, povedzme, že tej jednotky. Je. To znamená, že tá je rodinná,
Potom tie dvojky, trojky, štvorky Kto má peníze. Kto má ako, tak sa začína potom špecifikovať a zrazu máte nejaký bohatý obsah na rôznych programových okruhoch, či už v rozhlase alebo v televízii a prilákali ste si aj divákov. Ako sa formoval váš štýl kladenia otázok? Ja to prispôsobujem formátu. To znamená, že keď je to spravodajský formát, tak viem, že tá otázka má ísť in medias res, a keď je to otázka v publicistike, v našich SK dejinách, tak viem, že mal by som trošku viacej dať aj najprv nejakého antre, kontextu a môžem byť jemným aj partnerom tých historikov, lebo tým, že som študoval históriu... Tak máte na to právo. Takže môžeme trošku sa akoby doplňať, že to nie je iba, že otázka, odpoveď, ale že môžeme si trošku prihrávať loptu. A to spravodajské moderovanie je zase veľmi jasné a podobne. Ale vždy rád dávam nejaký kontext, to znamená, že je tam taká tá antreveta, to znamená, že toto a dajme rýchlu otázku, čo najjednoduchšiu a čo najzrozumiteľnejšiu pre toho diváka. Ale samozrejme človek sa niekedy zamotá. No jasné. Sú situácie, keď si aj odpovie sám radšej niekedy, čo nie je dobré, lebo chce počuť od toho respondenta. Ale preto tiež som sa raz dostával, že tak kvetna to som niečo rozprával, že nie, strich. Jednoducho, poďme na to, nech ten respondent odpovie na jednoduchú otázku. Čo vaše predstupové rituály alebo techniky, keď idete do štúdia, alebo sadnete si k tomu hosťovi, alebo vlastne predtým? Mňa zaujíma to predtým. Aké sú vaše rituály? Nemám nejaké špeciálne. V spravodajstve poviem aj, ako to je, že zo ženy utekáme s vyplazeným jazykom do štúdia, pretože množstvo tej práce spočíva v príprave predtým. Človek nemá čas ani riešiť, že čo sa bude diať. To znamená, prídeme rýchlo, nasadíme mikrofóny a vysielame. To znamená, že tam je veľký stres predtým. Píšete si, vy nemáte tablet, že v robote? V práci máme tablet. Máte aj papierovú podobu? Máme. Viete, keď vypadne mi čítačka, tak teraz čo? No, máme tablet, ale máme aj papier. Nás šťastie niekde tak v pozadí. A máte to ako ja, blok 1, blok 2. Už som pripravený na vysielanie. Áno, zahlásenia, správy a podobne. Tam sa nedá učiť nás pamäť vopred. No, viem to, by som možno vlastnými slovami by som vedel prerozprávať, ale keďže ten scenár napríklad správ, možno si to ľudia neuvedomujú, ale má 100 bodov, z toho možno polovica alebo aj 60% sú aj moderátorské zahlásenia vstupy, čiže to sa nemáte šancu naučiť, ale dá sa potom prejsť na tú čítanú verziu a podobne. Jeden vstup má koľko? 3-4 vety? 3-4-5 viet, niekedy sú dlhšie, keď sú tie vysvetľujúce plazmy, takzvané priestory, tak tam môže mať aj 30-40 sekúnd. Mal som už aj minútu, že som vysvetľoval, čo vo virtuálnom štúdiu. Že ako išli dejiny, alebo ako sa nejaká akcia vyvíjala. A dá sa pracovať aj s tou čítačkou, ale ja rád pracujem aj tak, že tam doplňam si nejaké veci, aj už dokonca aj za Improvizujete. Improvizujem, ale tu sa dá improvizovať len do istej miery, lebo tá presnosť... Potrebujete fakty. A tá presnosť je veľmi, veľmi dôležitá, lebo môžete povedať nejakú jedno slovíčko trošku inak a už môže byť nejaký problém z toho. Môžete dať tip pre začínajúcich novinárov, moderátorov? Jedna nejaká konkrétna technika? Spoliehať sa, povedzme, pri živých vstupoch, neučiť sa veci na spamäť napríklad, to je pri redaktoroch, ale mať odrážky napísané, že chcem povedať toto v hlave, toto a toto, lebo keď sa človek sústreďuje presne na slovíčko a ja to mám geniálne vyšperkované, ja tam použijem také synonymum, že nikto, tak sa zaseknete na tom slove. A pri moderátorskej práci nesnažite sa štilizovať do niekoho druhého, byť sám sebou, ale zároveň byť profesionálne sám sebou, to znamená, že vo výslovnosti, v jazyku, v prejave. Učíte mladých novinárov. Aká je vaša vlastne pracovná náplň na univerzite? Ja som odborný asistent na katedre žurnalistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, čiže mám tam akoby plný pracovný úväzok a mám nielen akademickú sféru, to znamená, tá akademická sféra nespočíva len teda v učení, v pedagogickej praxi, ale aj v tej vedeckej, čiže normálne píšeme vedecké štúdie, prispievam do publikácií, chodím na konferencie.
Takže mám taký svoj druhý život, ktorý ma veľmi baví, pretože okrem toho, že máme skvelý kolektív ľudí, ktorí vedia, čo je žurnalistika, veľká časť pochádza z praxe a snažia sa tú katedru posunúť veľmi vpred, tak mám aj skvelých študentov, ktorí prichádzajú každý rok a učím ich dejiny svetovej, dejiny slovenskej žurnalistiky, praktické predmety, teda mediálne ateliéry, kreatívne štúdia. Dokonca učím jeden predmet aj v angličtine pre Erasmákov. Som si ho nazval, že going live, že ísť naživo. Tak sa mi hlásia ľudia, ktorí študujú na našej univerzite z rozličných krajín, čo je tiež veľmi zaujímavé. Musím povedať, že to práve obohacujúce. Pre nich dúfam, že áno, ale mám pocit, aj pre mňa je to vynikajúca. Zostávam v kontakte s mladými ľuďmi, s tým, že oni sú ľudia, ktorí, musím povedať, že napriek tomu, že my si o mladých myslíme, ja neviem, že tí sú nejaké však samozrejme mladická rozháranosť je všetko v pohode, ale mnohí to majú v hlave usporiadané veľmi dobre a aj nielen vedomostne, ale myslím si, že aj ľudský a majú obrovský potenciál aj pre slovenskú žurnalistiku. A ja sa to snažím v nich aj povzbudzovať, že aby teda, ak sa im niečo nepáči, neklesali na duchu, lebo však problémy sú všade. A byť taký inšpirátor, že aby aj zostali na Slovensku a robili dobré veci pre túto krajinu. Ako objavujete talent? No, to je asi prirodzené. Nie som ten, čo určuje, že kto je talent. Samozrejme máme nejaké talentové skúšky na katedre žurnalistiky, ale Ste v porote? Som v porote, ale ten istý človek, keď nie je dobrý, povedzme nejaká kameru alebo zvukovo, audiovizuálne, no tak môže byť vynikajúci píšuci novinár. Hoci mnoho sa od tých novinárov žiada aj tá audio alebo audiálna alebo audiovizuálna stránka. Ale nikto nie je upozadený len preto, že povedzme môže šušľať. Jasné. Môže byť vynikajúci online novinár a podobne. Ano. Dokonca aj takí novinári s rečovou poruchou sa objavili na televíznej alebo rozhlasovom éteri a ľudia im to zjedli, pretože sú skvelí, povedzme, obsahovo. A zahraničné médiá napríklad nie sú až také, anglický priestor nie je až taký, nelipne až takým spôsobom na tom jazyku, lebo tých angličtín a prízvukov a dokonca šušľaní je toľko, že to považujú za prednosť, dokonca originálnu vlastnosť toho človeka. Slovenské publikum má rado pekné vyjadrovanie a jazyk, lebo si myslí, že práve tí novinári a práve tí žurnalisti a moderátori by mali byť nejakým etalónom kvality toho jazyka, čo si aj ja myslím, pretože je to verejný prejav a preto aj tak hovorím. Aj sa snažím tak prezentovať. Ale celkovú máte kultivovanosť, to máte už od mladá. To sa nezmenilo, takže... Neviem, či to mám v sebe, alebo či to som sa to učil, ale mám čiastočne, myslím si, že to mám aj v sebe, aj z rodiny. Aj vplyv. Ale ďakujem veľmi pekne, že si to ceníte. Myslím si tiež, že jazyk má byť kultivovaný. Ako sa vám podarí sklbiť prácu v médiách a osobným životom? Čo vás dobíja, pán Dajaník? Dobíja ma oddych. Pasívny, aktívny? Pasívny aj aktívny. Musím povedať, že mám rád aj pasívny oddych, že keď prídem rozvaliť sa na gauč, ako sa u nás vo Zlatých Moravciach hovorí, že preval sa na kanapu. A sú to, myslím si, že veľká časť populácie má rádo seriály a ja ich mám rád, seriály na rôznych okruhoch a kanáloch a potom mám rád čítanie, už menej. Viete prečo? Lebo nesmierne veľa čítam v príprave na dejiny a podobne. Ja som si to o vás čítal, že vy čítate, že jedna literatúra a jedna nejaká iná. Že máte pri sebe dve knižky. Ale je to tak, že mám nejakú odľahčenejšiu knihu, ale v poslednom čase som sa dostal do štádia, že už nevládzem toľko písmenok prijímať, takže radšej to urobím cez audiovizuálnu tvorbu, kino, divadlo, mám rád kultúru, rád chodím do divadla, rád chodím na rôzne spoločenské podujatia, ale nie takého typu, že opíjačky, ale chodím na také tie diskusie alebo nejaké výstavy. Proste niečo, vernisáže. Aby to malo tú pridanú hodnotu. Aby to malo pridanú hodnotu a príroda, prechádzka, cestovanie vlákom napríklad.
to je pre mňa také, že človek si iba sadne a ide niekam, tak to... Snáď z bodu A dorazí do bodu B. Sice s 938 minútami meškaniami, že ale... Ja som tiež aj to je možno moja taká stránka, ktorú ľudia nevedia, že to vedia, že mám rád železnice, ale že sa aj zaujímam o dopravné systémy a opäť sa na to nepozerám tak, že teraz meškali vlaky alebo sa zrazili vlaky a teraz všetci železničiari a to do jedného vreca, lebo viem, aj starých rodičov som mal železničiarov, aká je to ťažká práca, ráno keď vstať o 3:00, vypraviť vlak, urobiť všetko potrebné v zime a podobne. Vždy si vážim profesie ostatných ľudí a napriek tomu, že môže tam niečo nefungovať manažérsky alebo nedostatok peňazí, ale nikdy by som neodsudzoval tých ľudí, ktorí naozaj každodenne chodia do tej práce a robia si ťažkú tú prácu v ťažkých podmienkach. Čiže nadávajme, snažme sa mať viac, ale ten kontext je aj taký, že tí ľudia si to niekedy nezaslúžia a robia, čo môžu. Presne tak. A buďme objektívni, lebo vlastne tie zrážky sú v Česku, na Slovensku, v Rakúsku, sú všade. Áno. Aké seriály pozeral Ľubo Bajaník? Mám rád detektívne seriály, kriminálky. Už nie také, čo idú do nejakého hororového rázenia. Mám veľmi rád také akoby také prešpekulované, dobré detektívne seriály a hľadám si ich na tých rozličných kanáloch aj nie iba z toho anglicky hovoriaceho prostredia, ale aj zo španielsky. Poliaci majú perfektnú kinematografiu, veľmi odporúčam aj seriálovú tvorbu. Opäť som na tých Poliakov trošku nadviazal, ale aj iné krajiny, čiže je dobré si to hľadať a toto naozaj tieto siete poskytujú. Ale poviem pravdu, že mám rád aj sitcomy. Ja som ten Frasierista, alebo človek, ktorý má rád Will and Grace napríklad a podobné. Takže aj anglický humor vám je blízky? Aj anglický humor im je veľmi blízky. Takže tu, alebo keď sú to filmy, tak môžu to byť aj historicky ladené, ale zároveň aj také odľahčené. Ale pozriem si veľmi rád aj slovenskú kinematografiu, českú kinematografiu, aj tie ťažšie filmy. Varíte ešte? Pečiete? Varím, pečiem, menej, keďže, ako som spomínal, učím predpoludnia. A mám rád koláče, ktoré sú tvarohové, lekvárové, ktoré sú orechové a torty tohto typu. A veľmi rád varím najmä polievky, cestoviny, ale aj občas to je slovenské jedlo. Vyprávěj moja srdcovka. Teraz ho dáva tiež STVR, ale ja som to pozeral už pred 15 rokmi. To je veľmi dobrý seriál. To je moja srdcovka. Tam naozaj je aj presne vystihnutá tá realita tých medziľudských vzťahov, napríklad v čase normalizácie a tých strachov a väčších alebo menších strachov. A to je dôležité pomenovať, lebo to nie je iba historické fakty, udalosti, ale to, ako ľudia cítili tú dobu. Aj tie vrstvy ľudí. Aj tie vrstvy ľudí. Divadlo alebo film? Film. Televízia alebo univerzita? Univerzita teraz, v tomto štádiu. Spontánnosť alebo príprava? Spontánna príprava. Alebo pripravená spontánnosť. A jedno slovíčko, kebyže chcel? Príprava. Jedna vec, ktorú by ste v médiách zmenili hneď? Nie v médiách. Bolo by to pohľad zodpovedných na médiá. OK. Jeden historický hrdina, ktorého obdivujete? Štefánik, Masaryk, ale aj Urban. Už máme troch. A je ich veľa, aj z tých moderných dejín. Sú to ľudia napríklad také tie zabudnuté histórie, ako pán Tvárožek a tak ďalej. Pán Bajaník, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za vaše otvorené odpovede a je mi veľkým potešením, že ste boli historicky prvým hosťom našej relácie, že ste vlastne bol ten, ktorý otvoril sériu týchto rozhovorov u Mateja. A dovolte mi vám poďakovať a vlastne nielen za tých 30 rokov na televíznej obrazovke, ale aj za váš čas u mňa v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Chcem sa poďakovať aj sponzorovi dnešnej relácie, ktorým je Stork Flower, ktorý pripravil pre pána Bajaníka kyticu.
Tak, pán Bajaník, Ďakujem veľmi pekne. táto je pre vás. Ja ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tohto projektu a že som ho mohol otvoriť. A želám veľa šťastia. Nech sa darí. Ďakujem. Lebo podľa mňa kvalitného obsahu nie je nikdy dosť aj v tom mediálnom priestore. A ďakujem veľmi pekne za tento farebný pozdrav. Budem musieť hľadať vázu doma, ale nájdem ju a budem sa veľmi tešiť, že sa niekedy stretneme aj v budúcnosti. Ďakujem pekne a pozdravujem všetkých divákov. Ďakujem vám a my sa vidíme niekedy na budúce.